Ahojte, ja vás vítam už môjho typického natáčacieho miesta a tentokrát to bude o jarných rastlinkách, ktoré mi prišli z kvetárne. Tieto rastlinky zažívajú svoj boom práve na jar, kedy sa rozrastajú alebo vyliezajú zo zeme alebo sa vyfarbujú a teda poďme si povedať, ktoré to sú a ako sa o nich postarať. Tak a reč je o týchto troch rastlinkách. Všetky tieto rastlinky sú vhodné na svetlejšie stanovisko s dostatkom nepriameho slnka. Ako prvú tu mám Hypoestes Pink Splash. Hypoestes rastie pri dobrom svetle naozaj rýchlo a dokáže sa krásne vyfarbiť, v tomto prípade ružovou farbou, no nájdete ich aj v kombinácii s červenou alebo bielou. Pochádza z Madagaskaru, kde rastie pri zemi ako krík. No a keďže je jeho prirodzené prostredie tropické, tak vyžaduje veľa nepriameho svetla a hlavne výdatnú zálievku. To, že je chýba voda, dá na sebe poznať zvednutými listami. No pozor, nemá rada prelievanie alebo ani rosenie. To môže zanechať nepekné škvrny na listoch. Hypoestes sa hodí aj do florária, kúpeľne, ale prežije v pohode aj v izbe, kde nie je taká vlhkosť. V lete môže byť aj letnený vonku. Táto rastlina je nenáročná, stačí, ak ju umiestnite na svetlé miesto a nezabudnite na pravidelnú zálievku. Druhá rastlina, ktorá prežíva svoj boom práve na jar, je Oxalis depei, alebo teda šťavel ružový či kyslička. Pochádza z Južnej Ameriky a je to hľuzová rastlina. V zime sa teda zimuje buď kvetináči, alebo sa hľúzy vyberajú, podobne ako je to aj pri kaládiu. V lete ju môžete vysadiť von ako letničku niekde do polotieňa. Taká zaujímavosť je, že listy oxalisu sú jedlé. No sama som zatiaľ nenabrala odvahu vyskúšať to, takže ak sa medzi vami nájde nejaký odvážlivec, dajte mi vedieť. Vyžaduje veľa nepriameho svetla, má radšej vyššiu vlhkosť a pravidelnú zálievku. No a pri troške šťastia aj zakvitne. Táto rastlina nápadne pripomína štvorlistok, tak to môže byť aj super darček pre niekoho pre šťastie. No a posledná jarná rastlinka je Pilea glauca, sukulentná rastlina, ktorá svojím výzorom veľmi pripomína rodinné šťastie. Ide o ťahavú rastlinu, ktorej prirodzené prostredie je Južná Amerika, ale nájdete ju aj v azijských krajinách. Jej listy sú sfarbené do modra s takým mentolovým nádychom. Má opäť rada dostatok nepriameho svetla, vlhký substrát a pravidelnú zálievku, no žiadne prelievanie. Tak a to je všetko. Dajte mi vedieť, ktorá rastlinka sa vám z tohto jarného výberu páči najviac a možno si o jednu z nich aj zasťažíme. Ahojte!